Čaute všetci, tak v tomto videu vám niečo poviem o tom, či sa dá udržať svalová hmota a sila v PCT po prohormonovom cykle, a ja sám som dôkazom toho, že tá hmota aj tá sila sa dá udržať, nakoľko aktuálne teraz skončím svoje PCT. Všetko je to iba o tom, aby ste to čo najsprávnejšie dávkovali, aby ste použili v PCT vhodné doplnky. A samozrejme, pokiaľ máte kvalitné veci, americké veci, ktoré nájdete na stránke prohormony.sk, tak tam jednoducho nie je o čom. A žiadne nemecké, kadejaké zahraničné, čínske prohormóny, fejky a podobne. Takže všetci, čo mi píšete, či sa nesfúknete, či nestratíte svalovú hmotu, či neprídete o silu, nie, neprídete. Pokiaľ viete ako na to, kľudne, ak potrebujete pomoc alebo rádu, tak napíšte, som tu a pomôžem.